Verím, že ste si už zvykli, že vám pred záverom novín Mistral ponúkame v obrazovom prehľade pozvánky na kultúrne akcie v Michalovciach. Ani dnes vám neostaneme nič dlžný. Pondelok 7. marca o 19. sa nám v Mestskom kultúrnom stredisku tri slovenské herečky predstavia v komédii o ženách. 5 príbehov o duši ženy, jej pocitoch a svete prináša pri príležitosti Sviatku Medzinárodného dňa žien Mestské kultúrne stredisko. Do 7. marca trvá výstava zemplínskej maliarky Ľudmily Lakomej-Krauzovej v Malej galérii Mestského kultúrneho strediska. Štetec tejto autorky zaznamenal zemplínsky vidiek tak, ako ho už dnes takmer nikde nenájdeme. V prezentácii svojich diel v galérii Mestského kultúrneho strediska by mal po 8. marci pokračovať výtvarník Jozef Olšavský. Ešte do 8. marca sa môžete zastaviť v galérii Zemplínskeho osvetového strediska, kde sa nachádza výstava fotografických prác z plenéra v prírode, konkrétne z morského oka s názvom Ekofoto. V útorok 15. marca od 17. do 21.30 vás v kinecentrum čaká maratón filmov nakrútených expedičnou kamerou. Pozrieť si môžete 9 krátkometrážnych filmov zameraných na prírodu a náročné cestovanie. Vstupné je symbolické, pre deti a dôchodcov vstup zdarma. Prehľad marcových pozvánok ukončíme 18. v piatok, kedy o 17. bude odovzdávanie ocenení čin roka 2015. V Mestskom kultúrnom stredisku sa tak stane počas sprievodného kultúrneho programu, ktorý nesie názov To najlepšie, čo v meste Michalovce máme.